Dátali si dvojgólový náskok, ale toto je výrazné ovplyvnenie zápasu. Ešte Pavlikovský tečoval smrťovú strelu. To by bola najlepšia odpoveď na všetky tie veci, ktoré sa stali v poslednej minúte tretej tretiny. Naši zvierajú supera. Peter Smek. Potrebujeme vystreliť tečovaný puk, ale super ho má vo svojej moci. 24 sekúnd slovenskej nádeje má víťazstvo v otváracom zápase nad Maďarskom. To je veľká škoda. Je naozaj dobrá strela. Bola presne dávaná. Takým spôsobom nemusí byť prudká, ale aby mohla až naštečovať, aj sa nám to podarilo, ale asi nie je dobré, alebo môže pustiť trošku ďalej tá strela, aby stečovaná. Pri takýchto strelách bránka nemá najmenšiu šancu. Ale sme ponechali prvú formáciu, strieľal Marcel Hossa, ale netrafil bránku. Tentoraz myslím, že dokonca trafil Bartečkové korčule. Michal Hanzuš, ešte Bartečko zápätí. Hossov, gól! Gól! Je tam gól! 13 sekúnd pred koncom. Gólovým spasiteľom je kapitán Ľubo Bartečko. Najprv Marcel Hossa trafil zrťku, ale potom Ľubo Bartečko odčinil svoje vylúčenie, pri ktorom sa zrodil vyrovnávajúci gól na 3-3. Nervy drásajúci thriller bude mať šťastný slovenský happy end. Potrebujeme aj my šťastie, ale ja si myslím, že sme si to zaslúžili. Naozaj 51 striel na bránu, množstvo šancí, už aj predchádzala žrtka tomu. Predtým tečovaný puk Rasto Pavlikovským a mnoho ďalších striel, takže ja si myslím, že nám toto pomôže, toto šťastie nám pomôže naštartovať sa v turnaji a verím tomu, že pôjdeme len a len ďalej. Druhý gól Ľuba Bartečka, takto sa to zrodilo. Ešte raz si to pozrime. Hanzušova prihrávka, aj keď zrejme skôr sa snažil strieľať. Teraz Hossov backhand do žretky, ale Ľuboš Bartečko druhým gólom v zápase vrátil puk do bránky. Vedieme 4-3 a 13 sekúnd pred koncom. Už sa to snáď podarí ubrániť. Spomeňme si na zápas so Švajčiarskom v Steel Arene na sklonku roka 2008, keď ako sa zrodilo prvé víťazstvo slovenskej reprezentácie pod druhým vedením alebo v druhom služobnom období Jána Filca. Vtedy dokonca len 3 sekundy pred koncom prišiel gól Marcela Hossu. Teraz Marcel Hossa nebol ďaleko od toho víťazného zásahu, delili ho len centimetre či milimetre, ale napokon ho aj sám Marcel zrejme doprial Ľubovi Bartečkovi. Dôležité je, že puk skončil v bránke, že sme vyhrali 4-3, napriek tomu, že sme sa výrazne zahrávali s osudom. Viedli sme 3-1, ale v tretej tretine dovolili slovenskí hokejoví reprezentanti Maďarom vyrovnať na 3-3 a to, čo sa tu prežívalo v závere v posledných 2 minútach, keď sa naši tlačili do bránky a keď to horelo pred Leventem superom, ktorý si zaslúži absolutórium, to bola obrovská hokejová dráma. Napokon so šťastným rozuzlením a ten úsmev nášho kapitána hovoril za všetko. Šťastie